Bol niekto z vás v Indii? A nemyslím v nejakom rezorte skovaný, ale ako ozajstné dobrodružstvo. Ja som tam žil rok. Prešiel som skoro celú Indiu. Zažil som všetko možné. Žil som v malej dedinke s rybármi, s nimi som chodil rybárčiť. Bol som v Himalájach, ale najzaujímavejšie bolo, keď som zostal v Kalkate úplne bez peňazí. A len som si tam sadol v tých 48 stupňových teplotách. Pozrel som hore, no Boh sem si ma priviedol, uvidíme, čo bude. Prišiel ku mne maličký chlapík, ktorý nemal ani 1,5 m a začal som mňou rozprávať. Oni rozprávajú väčšinou anglicky a tak lámanou angličtinou, jasné. Tak sa ma spýtal, čo sa mi deje, vysvetlil som, zobral ma do svojej dediny. Bola to dedina nedotknuteľných. To je tá najnižšia šichta, tí úplne najchudobnejší. Žijú tam v podstate v dierach v zemi a v domčekoch postavených z hliny. A s nimi som tam žil 2,5 mesiaca. Neuveriteľní ľudia. Nemajú nič a aj o to sa podelia. Bolo to naozaj fantastický zážitok. Ja som im dal, čo som mal, ako darček. A oni sa o mňa starali. Čo som sa ja tam naučil o ľudskej dobrote a o tom, keď ľudia nič nemajú a aj tak ťa zoberú domov, dajú ti to posledné. Pamätám si Slovensko, keď také bolo. Pamätám si, keď ľudia žili s otvorenými dverami. Dávno som nebol doma. Dúfam, že ešte veľa takých dobrých ľudí je. Verím tomu, že je. Pretože Slováci vždy boli dobrí ľudia. A tiež dúfam, že sa to tam všetko ukludní pre Boha, že ľudia nájdu znova cestu k pokoju a miery. Pozdravujem, majte sa.